Ďakujem pekne, Andrejka. Možno si taký obrázok stihneme vyrobiť aj za čas, čo nám bude spínkať bábätko, teda ak mu samozrejme nebude chladno. A nebude mu chladno, ak samozrejme si vyberieme dobrý kočík do zimných mesiacov. A ako si teda vybrať, podľa čoho a na čo prihliadať, tak to nám povie pani Ela Grebečiová. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, zdravím vás. Ela, takže kočík na zimné mesiace alebo do zimy by mal spĺňať určite nejaké kritéria. Čo by sme si mali v prvom rade všímať? Určite áno. Predtým, ako si mamička vyberie kočík, treba myslieť aj na to, že v zime strávi to bábätko aj mamička kočikovaním nejaký ten čas. Je dôležité dávať na to pozor, aby bol kočík pekne zateplený, aby mal neprefúkateľnú, nepremokavú striežku a takisto je dobré, aby aj ten kočík mal dobré jazdné vlastnosti do terénu a do zimu, do snehu. Áno, čiže prvá vec je, aby bábätku nebolo zima, ale aby sa nám potom s ním ľahko manipulovalo, pretože vieme, že chodníky síce už by mali byť odhrnuté, ale sem tam určite nejaký ten sneh alebo ľad sa tam vyskytuje, takže je to komplikované. Dobre, keď sme hovorili o tom zateplení, tak ja takto si požičiam na chvíľočku tento, pretože ono v podstate, ak aj nemáme celkom takýto zateplený, môžeme si zadovážiť rôzne teda tie detaily, ktoré nám k tomu pomôžu, čiže dá sa zakúpiť takýto základný set kočíka, kde máte pekne sivý kočiarik. Tak vidíme, že ako to je. S klasickou striežkou, ktorá je taká do normálneho počasia. Ale nepremokavá, neprefúka určite, nepremokavá. No a dá sa k tomu dokúpiť taký set. Dá sa celá striežka vymeniť, sníme sa striežka, zadný poťah a dokúpime si túto striežku so zadným poťahom. Čiže to je taká, už ten materiál je, ja by som to povedala tak laicky, že to je taká tá šušťákovina, ako sme kedysi hovorili. Áno. Čiže aj keď bude snežiť alebo pršať, tak tie kvapky budú stekať dole. Čiže nemusíme možno používať už ani také pláštenky. Nemusíme, ale samozrejme, keď je hustý sneh, tá pláštenka sa odporúča, lebo zakrie aj túto časť kočiarika. Niektorým detičkom sa to nepáči práve tie pláštenky, sa jedujú potom, keď nevidia. Dobre, a vidíme teda, že naozaj drobcovi nebude vôbec zima, pretože ten si ho vie v takejto kožušinke, ktorá ho teda zahrieva určite. Áno, táto kožušinka má výborné termoregulačné vlastnosti, čiže dieťatku tam nie je zima, používa sa to hlavne na prechodné obdobie, keď ešte nie sú fusačiky. Stačí potom dieťatko len prekryť dečkou, ale paradoxne funguje to aj v lete. Možno to vyzerá troška zábavne, smiešne, ale zase dieťatko sa nepotí na tejto kožušinke. Čiže dobré termoregulačné možnosti, no ale je mi sympatické teda, že myslíme aj na maminy, alebo možno aj na ocinov, ktorí chodia radi kočikovať, ale maminy asi viac. Maminy viac, môj muž si to dával dole. On to nemá rád, je mu teplo na ruky a má to kožušinu, takže muži nie vždy sú z toho nadšení, ale jednoducho sa to sníme preč a môžeme pokračovať. Môžeme rukavice mať alebo nie, ale myslím si, že je to veľmi také sympatické. Vyzerá to pekne. Dobre, čiže takúto prvú základnú vec, aby bábätku bolo teplo, to sme mali samozrejme splnené aj vďaka tomu, že si môžeme dokupovať rôzne iné veci, ktoré s tým súvisia, ale poďme teda k tej praktickej stránke. My sme spomínali sneh, ľad, možno neodhrabané chodníky. Ako je to s tými kolieskami? Toto je možno taký ten základný podvozok? Áno, základný, v podstate nedá sa povedať, že základný, je to mestský typ podvozku, má menšie kolieska, sú síce pogumované, ale kto by už chcel zvládať nejaké lyžovačky s tým alebo väčší terén, tak majú to vymyslené tak, že tieto vršky, čo sú športové sedáky alebo vaničky, jednoducho sa dajú odkliknúť. A dajú sa potom dokúpiť iné podvozky. Môžeme si to na tomto, pani Ela, môžeme vás poprosiť na tomto možno ukázať. Áno, čiže vidíme, že aj tá konštrukcia toho podvozku je o niečo mohutnejšia. Presne tak. Čiže ono asi sa aj trošku ľahšie s ňou manipuluje, ale predsa ešte tie kolieska sú také, že... Ešte to má jednu vymoženosť. To možno aj vyberiem takto. Áno. Takže to si ukážeme. Tak, to sú kolieska, toto sú nafúkovacie superterénne kolesá, kdežto tieto, čo tu máme teraz na kočiariku, sú pénové, plastové a do toho terénu a snehu je úplná ideálka. Čiže kolieska sa jednoducho odkliknú a dá sa tam to druhé koleso. Aha, čiže áno, tá manipulácia je naozaj veľmi jednoduchá, taká, že to zvládne teda aj
maminásy. Určite. Dobre, a čo to znamená, že tieto kolesa sú normálne nafukovacie? Toto je taká správna akože hustota toho kolesa, či toto nie? To ste nás vystihli, troška by to malo byť dofúkané, ale kľudne má to ventil, pri ktorých sa používa bicyklová pumpa, takže jednoducho pán manžel to zvládne, takisto aj to predné koliesko, tam je tiež jednoduchá manipulácia, len sa to vyklikne a dajú sa tam tieto terénne kolesa. Čiže tieto terénne kolesa určite potom zvládnu aj jazdu po snehu alebo po ľade, len treba samozrejme asi z času na čas kontrolovať tú ich hustotu, či je správna a jednoducho dofúknuť, ak to teda náhodou tak nie je. No toto bol možno taký ten variant pre bábätko, ktoré už vníma okolitý svet a ktoré sa rado pozerá a rado chodí na prechádzky. A čak máme úplne malinké bábätko, ktoré k nám do rodiny príde ako taký milý vianočný darček. No v tomto prípade samozrejme dá sa aj tento kočiarik tak použiť. Dá sa tam dokúpiť vanička, len my tu máme na ukážku zrovna túto športovú časť. Ako vaničky nám tu dneska aby sme to ukázali. Zastupuje tento kočiarik. Keď si všimnete, má tiež kolieska, také menšie, je to mestskejší štýl kočíka. Len tu je veľmi zaujímavé robené to, že má tu takú možnosť pretočiť si rúčku. Aha, čiže počkajte, už som vyšla z cviku, povedzte. Tak, no. Vidíte, ešte by som si čo to pamätala. Všetko si pamätáte. No a tu je výhoda v tom, že ideme napred veľkými kolesami, čiže ten terén sa ľahšie zdoláva. Áno, čiže a môžeme to samozrejme používať aj vtedy, keď napríklad fúka vietor alebo alebo svieti slniečko, potrebujete si otočiť. Čiže naozaj je to veľmi jednoduché, čiže s tou ručkou sa manipuluje pomerne jednoducho. Dobre. A vidíme, že opäť je tam teda to zateplenie, tá vanička a tá chráni naozaj teda také malinké bábätko. Samozrejme v zime používame fúsačiky. V dnešnej dobe sú už rôzne, majú vymeniteľné predné tieto vršky, dajú sa vymeniť za teplejšiu variantu alebo takú lepšiu, vhodnejšiu na prechodno, že to nie je až také teplé. No a vieme to doladiť rôznymi dečkami. Áno. A ešte tu máme predsa kolieska, ja ich teda ukážem, aby sme, počkajte, ak ich teda vybereme odtiaľ, ale snad sa nám to podarí, teda ja už beriem jedno. Dobre. Asi stačí. Dobre. Čiže môžeme si opäť vymeniť zimný variant koliesok, ale tu sú plné. Áno, tie sú plné. Oni sú vnútri plnené penou a zvonka sú pogumované. Oni vyzerajú ako nafukovacie, aj sa tak správajú ako nafukovacie, ale tým, že sú plnené penou, nikdy nedostanete defekt a fakt, že skoro bezúdržbové by som povedala. Perfektné. A tu takisto sa jednoducho vyklikne predné koliesko. Môžeme si to pozrieť aspoň. Dobre. Jedno. Takto. A šup, zacvaklo sa to a máte, vidíte, oproti tomuto malinkému ozaj do terénu oveľa vhodnejšie. Výborne. Takže aj toto je naozaj, myslím si, že také pomerne sympatické vychytávky, že nemusíme mať niekoľko kočíkov, to si samozrejme ani viacer nemôžeme dovoliť, ale stačí povymieňať kolieska, pýtať sa naozaj na to, aké sú možnosti a potom budeme aj my radi chodiť na prechádzky. Ďakujem veľmi pekne za sympatické, názorné takisto ukážky toho, že to vôbec nie je jednoduché a v tejto chvíli pokračujeme a ideme k nám do poradne.